budeš so mnou pri oltári stáť a cigáni nám budú vyhrávať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať. A ty budeš so mnou pri oltári stáť a cigáni nám budú vyhrávať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať.